Rachel Levine pri návšteve rodovej kliniky nazýva matky producentkami vajíčok. Pôrodné asistentky musia transsexuálne pacientky nazývať rodiacimi ľuďmi namiesto matiek, aby to nepoškodilo ich duševné zdravie, tvrdí Národná zdravotná služba. Profesorka medicíny, feministka, hovorí, že trans deti, ktoré sa identifikujú ako minotauri, sú súčasťou rodovej revolúcie. Prebudený národný zdravotný systém ohrozuje zamestnancov disciplinárnym konaním za používanie nesprávnych zámen. Takmer polovica mileniálov si myslí, že nesprávne označenie transrodovej osoby by malo byť trestným činom, ukázal nový prieskum. Tak poďme na to, chlapci. Netflix vydáva detský animovaný film o homosexuálnych rytieroch, ktorý bol pre spoločnosť Disney príliš homosexuálny. Svetová banka zastavila nové pôžičky Ugande kvôli zákonu proti LGBTQ+. Svetová banka tvrdí, že zastavuje nové pôžičky Ugande, pretože nový zákon proti homosexuálom je v rozpore s jej základnými hodnotami. Podujatie pre deti s rozprávkami o transvestitoch financované veľšskou vládou. Dobrý deň, tu je tiesňová linka, ktoré zámeno požadujete. Operátori tiesňového volania sú upozornení, aby sa volajúcich pýtali, ako chcú byť oslovovaní, a nie aby ich nesprávne označovali na základe ich hlasu. Transrodové úpravy ako odstránenie ochlpenia a feminizácia hlasu by mali byť financované daňovými poplatníkmi, tvrdí vplyvná lekárska skupina. Nemocnica v západnom Londýne pod paľbou kritiky za označenie pacientka s reprodukčným potenciálom namiesto termínu žena. Národná zdravotná služba Anglicka pripravuje plány, ako umožniť transrodovú liečbu už 7-ročným deťom po tom, čo zatvorené centrum Tavistock umožnilo deťom vo veku 3 rokov začať s transformáciou. Pre všetky ženy. Mienime tým všetky. Kalifornský zákon by obvinil každého rodiča, ktorý by nepotvrdil transgenderizmus z týrania detí. Anglická centrálna banka tvrdí, že tehotné môžu byť osoby s akoukoľvek pohlavnou identitou. Tread Needle Street sa tiež zaväzuje vyhradiť jedno poschodie svojej kancelárie pre rodovo neutrálne toalety. Svetová zdravotnícka organizácia v roku 2016 tvrdila, že transrodovosť je duševná choroba. Ale že sa to čoskoro zmení. Najlepšia vec na pravicových dievčatách. Žiaden penis.